aké vlastnosti by mal mať podľa vás dobrý politik? A nie len tak ako v tej najvyššej politike, ale možno práve aj v tej komunálnej, v meste, v obci. Politik. Politik by mal byť ľudský. Hej? Mal by byť, mal by mať také znalosti, alebo teda mal by byť aj pedagógom, mal by byť aj lekárom a mal by byť ešte aj právnikom. A tieto všetky tieto vedomosti by si tak skombinovať mal. Nie len ísť za svojím cieľom a do ničoho sa nerozumie. A keď si treba vyberáte, že idete treba zvoliť práve možno do tých komunálnych volieb, podľa čoho si vyberáte takého svojho politika? Tak ja som taký typ, že ja si všetko preštudujem. Ja si všetko preštudujem a potom si vyberám aj podľa toho. Ja mám teda také šťastie, že veľa ľudí stretávam. Áno, veľa ľudí stretávam a si robím také svoje rezumé a z toho mi to vychádza. Čiže zaujme vás možno mimo tých štúdií, že čo vás tak zaujíma ako možno práve taká tá vlastnosť, možno komunikatívnosť alebo téma, ktorú možno rozoberá ten politik? No aj téma, ktorú rozoberá ten politik a ten prístup k tej verejnosti. Napríklad teraz fandím bývalej našej pani prezidentke, tá bola takou osobnosťou, ktorú by teda tie vlastnosti, ktoré by mal mať každý iný politik. Je podľa vás aj dostatok žien v politike celkovo? Alebo mohlo by ich byť viac? Alebo aký máte na toto názor? Je dostatok, ale niektoré si myslia, že tam idú na módnu prehliadku len. Lebo vedomosti až také možno, že nemajú, ktoré by potrebovali ako do tej verejnej práce. Aké vlastnosti by mal mať podľa vás dobrý politik? A teraz nemyslím len úplne ako v tej najvyššej politike, ale treba, že je taký komunálny. Myslím si, že politik by mal mať vysokú úroveň emocionálnej vyspelosti, zručnosti, skúsenosti priamo, kontakty, aby sa poznal s tými ľuďmi, ktorí tam pracujú. A následne bol na základe morálnych zásad, vedel spolupracovať s ostatnými v záujme konania dobra. A tá emocionálna vyspelosť, alebo ako si to nazvali, čo pod tým takému laikovi by malo napadnúť? Čo by to mohlo byť? No pod emocionálnou vyspelosťou myslím napríklad to, že niektoré situácie, ktoré v okolí toho politika sa nachádzajú osoby, ktoré sú emocionálne vypeté, tak dokáže reagovať kľudne, s kľudnou hlavou a dokáže si zachovať tie hodnoty, ktoré ho robia tým správnym politikom, dokáže na ne reagovať bez nejakých agresívnych poznámok alebo nejako vybehnúť na tých ostatných ľudí alebo nejakým spôsobom ich odignorovať. To sú všetko také znaky nevyspelosti. A nejakým spôsobom komunikovať, aj konať. A treba vy si podľa tohto aj vyberáte teraz, keď idete voliť, ale možno, že aj do miestnej samosprávy, alebo teda celkovo aj do tej najvyššej politiky? Samozrejme, vyberám si. Na základe tej takej emocionálnej vyspelosti, alebo toho, že sa nahliadam na tých politikov podľa ich schopností a podľa toho, čo skutočne v minulosti spravili, na základe ich histórie a toho si to po naštudovaní si vyberám toho, kto je najlepší z nich. A keď tak sledujeme tú politickú situáciu u nás tak všeobecne, tak práve mi príde, že neúplne celkom tá vyspelosť tam je. Takže prečo podľa vás sú blízky práve možno nie takíto politici tým bežným občanom trebárs, hej, keďže je to ako väčšina vyhrala hno? Áno, momentálne čo som si ja osobne všimol, takže celková spoločnosť, hlavne vo veľkých mestách a podobne, začína byť viacej emocionálna ako racionálna. Je to poznať na tých rôznych emóciách, ktoré sa vyjavujú von. Napríklad, čo sú nejaké protesty alebo niečo, nehovorím, že to je nejako nesprávne, je to vyjadrenie toho citu, ktorý cíti ten volič. Ale tým pádom, že sú tie viacej aj voliči, spoločnosť a ľudia viacej nastavení emocionálne, tak následne aj takíto politici majú silu v tej vrcholovej politike a držia sa pri moci napriek tomu, že racionálni politici alebo niektorí takí, ktorí sa držia nejakej emocionálnej vyspelosti alebo takéhoto niečoho, ich tam je menej.
Ale zároveň ako, ale patrí podľa vás teda aj tá emócia trebárs do tej politiky, že ako chápem aj tej ako rozvážnosti alebo takému tomu nadhľadu a takej tej, aj tej ekonomickej stránke toho politika, ale zároveň aj tej emócii, že vlastne kde je podľa vás tá rovnováha medzi tým? No, patrí, samozrejme nejaké emócie aj do politiky určite patria. Treba vedieť súcitiť s ostatnými ľuďmi, ktorí sa nachádzajú v tom voličskom centre. A treba vedieť si ich nejako vyhodnocovať, že čo vlastne cítia a byť k ním nejaký prívetivý na základe tých emócií, ale zároveň nevyvolávať svoje osobné emócie alebo svoje osobné pocity, dávať von smerom na voličov. Určite nie, ale skôr tam už ide tá racionalita, tá racionálna stránka. Takže emocionálne, emócie ako také, sú dôležité, aby ľudia pochopili svojich vlastných voličov, ale navonok už dávať iba tú racionálnu stránku a morálne sa správať a konať v tom. A trebárs vy v tej vašej komunálnej politike máte takýchto politikov? Ja v komunálnej politike, ako myslíte? No trebárs vo vašej obci, v meste, neviem, kde bývate teda, ale či máte takýto? Zo Žiliny, ale neviem, kto je tam v politike. Čiže tak všeobecne sa zaujímate o to vaše dianie, ten verejný život vlastne takýchto politikov nejakých vašich, ktorí máte tam, kde bývate? Ja si naposledy pamätám Chomu, primátora za Žilinu, ale odtedy už mám iba v minulosti, ktorých som mal sledoval politikov na základnej škole, ale momentálne nesledujem žiadnych, takže neviem. A prečo nesledujete teraz? Momentálne sa snažím sústrediť na moje školské vzdelanie, dokončenie školy a nemám momentálne na to nejaký čas alebo nejakú chuť. Hlavne keď vidím celkovo tú politiku, čo sa deje v nej a okolo nej, tak ma to viacej odrádza ako viacej prisúva k tomu riešeniu toho momentálne. A kandidovali by ste vy niekedy za poslanca? Ja si myslím, bol to jeden z takých mojich detských snov. Keď som bol malý, tak som chcel byť v politike. Ale ako poslednú dobu, dnešnej dobe mám takú obavu alebo taký strach, že ľudia, ktorí by konali viac menej takýmto spôsobom, tak racionálnejšie, nemajú moc veľkú možnosť sa uchytiť v politike, nakoľko by som musel viac menej konať emocionálne alebo nejakým spôsobom vyzývať na základe nejakých emócií voličov. Aké vlastnosti by mal mať dobrý politik, ale tak všeobecne, aj verejný, v komunálnej politike, aj v tej najvyššej politike? Čestný by mal byť. Asi by mal byť čestný, úprimný, pravdoravný. A to je problém asi. Ale tak to nemajú. Dobre, a teraz podľa teba, prečo tam také ľudia nie sú, ak teda máš pocit, že tam nie sú? Neviem. To vôbec neviem. Asi ich pokazí tá moc, ktorú dostanú od ľudí. Myslím si. Ale trebárs v tej komunálnej politike? Máš pocit, že trebárs u nás treba z mestská, hej, mestskí poslanci. Žarnovice vôbec nemám, ani neviem, kto tam je, takže neviem. A čo by teraz vyšlo ten záujem o to, aby sa zaujímal aj o to, čo sa deje treba v tom meste? Alebo obci? Šport. Z mojej strany len cez šport, čo som sa stretol. A myslím si, že pán Považan tam bol, alebo kto. A čo bola predtým nejaká komunikácia s ním, tak nemyslím si, neviem. Nebola nejaká zlá asi, keď komunikovali s ním aj mamičky, čo boli v športe a tak. Vedeli dopátrať sa nejakého kompromisu, aby niečo fungovalo. Takže myslím si, že bolo to na dlhšie lakte, ale boli snaživé tie mamičky a pomohli. Čiže podľa teba by pomohlo takému komunálnemu politikovi, aby sa angažoval v športe vyslovene? A tak nie len šport, ja som viac menej zameraný na športové odvetvia, ale určite máme aj kultúru a iné odvetvia, hej, takže. A podľa teba teda, keď nevieš, kto tu je, hej, a pomohlo by ti to treba presne, keby si zbadal takých ľudí na nejakých spoločenských akciách tu v meste, v Žarnovici? Určite sa zúčastňujú. Myslím si, že keď sa robí nejaké dni mesta alebo tak, tak tí ľudia tam chodia. Čiže ty sa skôr nezúčastňuješ? Nie. Nie. Dobre. A potom treba, keď sa niečo zmení v tom meste a je to v nejaký tvoj neprospech alebo dozvieš sa to, tak na koho sa potom obraciaš treba, že by si to chcel zmeniť alebo teda prečo to vzniklo? Neriešim to. Nechám to plynúť, ono si to nejako sadne.